Protem F28 KKO, kondenzačný kotol, dvojcestný ventil, výmena. Ale za to, že sú to skurvenci, to vymysleli tak, že čerpadielku tu nadali ešte ku tomu. Toto je dvojcestný ventil. Dva šupky, tamto spodu svieti jedna akurát, teraz sa ukázala. No, počkaj, približíme si to tak krásne. Ota tu. Tu. No a nám treba dať ešte vonku čerpadielko. Zo spodku sú dva šupky, ktoré sme už dali vonku. Dáme ho tu. Že by vedeli. Nie, nedávaj to. Dám, ticho, buď neozývaj sa. A nebudeš ticho. vyberať. A dávam. Ideme vybrať čerpadielko a dáme potom vonku dvojcestný ventil. Ale tu je taká skurvenina, takže toto tu ešte bude treba odšuvovať jedno. Toto tu asi je druhé. Dúfam, že tam sú gumové toto je tesnenia, že nebude musieť ten spoj dať, jak more aj toto a toto mi je lepšie. Dobre, tu na čierny dopredu, modrý do toho. Dobre. Ideme to rozobrať. Kotlik nám baví, krásne ide. Chyba bola len, vyhadzovalo chybu F22, keď vám nejde kotol, treba vymeniť len trojcestný ventil, ktorý je vlastne len, ktorý tam prepína len vodu na kúrenie a na ohrev. Výmena cca 15 minút trvala. Do plynu ste nezasahovali, zasahovali ste len do okruhu vody, nič viac. Trebalo potom dopúšťať naspäť vodu, to je všetko. Kotlik vám pôjde, na toto som mal ešte čakať teraz mesiac, že by mi toto zrobili. Prásk, tam máš.